Už sme si na kanále otvorili zopár časopisov, no a zistili sme zásadnú vec. Za relatívne málo peňazí viete získať figurky alebo minibuildy, ktoré inde nenájdete. Veľa časopisov obsahuje exkluzívne figy, ktoré už za ten čas narastli na hodnote. A viete, čo je na tom najlepšie? Staršie časáky viete dnes kúpiť za úplne smiešné peniaze. Otázka teda znie, dá sa preto na časopisoch zarobiť? Aj to sa dozviete v dnešnom videu. A čo nás čaká dnes? Vnútri sa nachádza exkluzívna figurka Venoma a zlatá karta s Iron Manom. Najprv si prejdeme samotný časopis, no a k figurke spolu s kartou sa dostaneme neskôr vo videu. Žiaden z tých časopisov som ešte nevidel, takže neviem úplne, čo sa skrýva vnútri. Každopádne už na obálke vidíme, že tam budú plagáty, čo je si myslím opäť nejakým prínosom pre akéhokoľvek zberateľa Lega. Čiže otvoríme si prvú stránku, kde je v podstate nič. Sú tu asi nejaké minihry, build a inštrukcie na postavenie si tohto krásneho Venoma. To sa de facto aj hodí. Samotná figurka má 30 dielikov, takže akýkoľvek návod je asi vítaný, aj keď asi evidentne ten build nie je až taký zložitý. Na ďalšej strane sú opäť nejaké hry, čiže skôr to ocenia nejakí mladší zberatelia, takže tí, čo máte deti, myslím si, že pre nich to vie byť dosť vhodná hračka. Na ďalšej strane opäť samé hry, toto bude asi nejaká 8-smerovka. No a dostávame sa ku komiksu. Tu už to začína byť zaujímavé. Ale nebudeme teraz čítať samotný komiks. Vidíme, že komiks má prvú časť, čiže je to asi nejaký celý príbeh, ktorý sa bude odohrávať v svete Spidermana a toto je jeho začiatok. Čiže ten pokračuje cez 1, 2, 3, 4, 5, 6 stránok a vyzerá fakt dobre. Dobre, tu sú nejaké fakty. To môže byť celkom zaujímavé, ale už sa dostávame k tým plagátom. Tie si môžeme teraz vytrhnúť. Aj keď myslím si, že tento plagát bude dobrý. Ale máme ho otočený hore nohami, takže takto by mal byť správne. To vyzerá fakt dobre. Celé to teraz vytrhneme a otočíme si aj druhý plagát. Opatrne, nič nepoškodiť. No a na druhej strane máme takýto parádny plagát, čiže nájdeme tu Octopusa, Cravena, Mysteria, Vultura, Shockera a Sandmana. Ďalej si asi môžete vytvoriť vlastného superhrdinu, môžete mu vymyslieť meno, dať nejaké vlastnosti, takže opäť skôr asi hry pre tých menších zberateľov. Ďalej tu sú, ťažko povedať čo. Aj keď na tých dvojstránkach možno tí, ktorí Spidermana nepoznajú až tak do hĺbky, nájdú celkom užitočné informácie o tých figurkách, to je napríklad Morbius. No a na ďalšej strane vyzerá, že je ďalší komiks a to je jeho druhá časť. Tá sa skladá, čiže opäť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 strán. Vyzerá fakt dobre a je super, že vlastne máte rovno pokračovanie v rámci jedného časopisu. Neviem, možno je to tak bežne, ale ako som spomínal, tým, že časopisy až tak nezbierame, tak to nepoznám. Dobre, opäť poďme ďalej. Čiže nejaká špionská šifra, Lego zberateľské karty Ninjago sú tu. Tým pádom sa vlastne budeme pomaličky už dostávať aj na záver a dostaneme sa vlastne k tomu, čo znamená Iron Manová karta. Na konci máme nejaký teaser na Lego Avengers časopis a potom tu máme nejakého Spideyho hracie karty, ktoré si viete vystrihnúť a viete sa s nimi asi zahrať. Sú tu asi aj nejaké pravidlá napísané. A tu sú samotné karty, ako vyzerajú. Čiže opäť Dr. Octopus, Iron Spider, Green Goblin, Daredevil, Ghost Spider, Carnage, Mysterio, Stealth Spider-Man, Sandman. Takže máte tu aj takúto minihru. To by bolo k časopisu, no a teraz poďme na to, čo nás zaujíma úplne najviac. Začneme práve kartou Ironmana. Môžete vidieť, ako sa krásne leskne vo svetle. Táto karta Ironmana, ktorá sa tu nachádza, je z Avengers Trading Card Game, samozrejme legovej verzie, čiže ako máte tu. Tieto karty vyšli, ak sa nemýlim, minulý rok, čiže v roku 2023. Táto karta, taká ako sa na ňu pozeráte, by mala byť limitka, ktorá bola buď priamo namiešaná v tých balíčkoch, alebo sa ako exkluzivitka nachádzala práve v týchto časopisoch. Na Briglinku sa teraz predáva jediná táto karta s cenovkou euro 42, čiže na české koruny je to asi 35 korún. Teraz si otvoríme a poskladáme figurku Venoma. Určite nebude na škodu pomôcť s tým návodom.
Figurka vyzerá veľmi pekne, tie chápadlá sa mi zas až tak ale nepáčia. Videl som aj iné prevedenie tejto figy, ktoré vyzerali napríklad lepšie. Príklad taký SH055 má za mňa zaujímavejšie spravené chápadlá. Venoma ale v zbierke nemám, takže figurku si určite nechám a nebudem ju predávať. Ak sa ale pýtate na to, akú má táto figa hodnotu, tak na Bricklinku je priemer okolo 7 eur alebo 173 korún, čo vôbec nie je málo. Odpoveď na otázku, či sa na časopisoch dá zarobiť, je si myslím zodpovedaná. Kombinovaná hodnota karty a Venoma je zaokrúhlene 8,50 eur alebo teda 210 korún. No a chcete počuť to najlepšie? Skúste si tipnúť cenu, za ktorú sa nám podarilo kúpiť tento časopis. Je to 1,99 € alebo na české 50 korún, čo si myslím, že fakt dobrý deal. Ak ste časopisom doteraz nevenovali pozornosť, tak by ste to určite mali zmeniť. Ako som už v úvode povedal, za málo peňazí viete do zbierky získať skvelé figy alebo buildy, prípadne ako v tomto prípade dokonca aj zarobiť. To je z dnešného videa všetko. Nezabudnite nám dať odber a kliknúť na like, ak sa vám video páčilo, no a spoločne sa vidíme pri ďalšom videu. Lego zdar!